Dobrý deň, počúvate podcast denníka N v redakcii. Ja sa volám Veronika Prúšová a mojim dnešným hosťom je Martin Macko. V júni 2018 ho krajský súd právoplatne odsúdil ako jedného z fekálnych fantómov, a to napriek mnohým pochybnostiam v tomto prípade. Ministerka spravodlivosti aj preto podala dovolanie a Martin Macko teraz už vyše roka čaká, ako najvyšší súd v jeho prípade rozhodne. Vítajte. Dobrý deň. Keby sme sa mohli vrátiť v čase, tak takto pred 6 rokmi ste boli vo väzobnej cele. Ako si na to obdobie spomínate? Tak bolo to veľmi extrémne stresujúce a depresívne obdobie. V ktorej väznici ste boli? Ja som bol v Justičnom paláci. Čiže aspoň vás nechali v Bratislave. Hey. Strávili ste tam aj Vianoce? Áno, tak ja som tam bol od novembra, od konca novembra, vlastne až do leta ďalšieho roka, 6,5 mesiaca. Aké boli Vianoce vo väzení? Tak musím povedať, že kapusnica bola dobrá, tu si brali aj niektorí bachári, ale akože tak, čo ja viem, mali sme večerku o 9. večer a nejaké to file sme každý dostali, zemiakový šalát. Akože ja som bol vďačný za každú maličkosť tej chvíli, aj keď som bol síce v tej väzbe, že aspoň nám dali nejaké také jedlo, čo sme bežne nedostávali na štedrý večer. Ako, za každú maličkosť som bol rád, lebo som bol jednoducho psychicky na dne z toho všetkého. Takže. Presne na to som sa chcela spýtať, čo je na tej väzbe najhoršie? Na tom, keď sa človek je zavretý s vedomím, že nič zle neurobil. No, ako tak v mojom prípade môžem povedať, neviem, či môžem hovoriť za druhých ľudí, ale v mojom prípade môžem povedať, že jednoducho ja som nevyrastal s vagabundmi alebo s ľuďmi, ktorí proste mávajú bežne problémy so zákonom. Takže to akože už len zaradiť sa do takej spoločnosti, keď tam človek dojde a tí ľudia to na vás vidia, že ste ako čistý papier a môžu to aj proste zneužiť. Takže to bolo to veľmi dehonestujúci a nepríjemný pocit. Čelili ste nejakým posmeškom alebo... Vedeli tí ostatní vlastne áno, väzni, to, za čo tam ste? To je tá druhá vec, že ono to bolo aj vlastne, keď už ma zaradili, keď už som prišiel na príchodzú celú do väzby, tak akurát v rádiu spomínali vlastne, že už dolapili hovnomena a že už by sa mal nachádzať v Justičnom paláci. Akože, takže celé to bolo proste také vyextrapolované. A, takže ono sa to medializovalo dosť a to sa samozrejme rozneslo potom aj do väzby a aj tam medzi tých väzňov. No. Takže som aj absolvoval milión rozhovorov s väzňami, akože, že ako to bolo a proste tam som im hovoril, jak to bolo. A jednoducho znova, až ma to prestalo baviť jednoducho. Asi najdôležitejšie v tom väzení je odpútať myšlienky od toho, prečo tam ste. Nemyslieť na to. Ale zase keď je to medializované, to ťažko. To proste vám to furt pripomína niekto. Alebo aj tam, my sme tam mali aj na otvorenom oddelení, sme mali aj televízor napríklad, takže tam bývali aj správy a tieto veci. A napríklad, keď som tam bol už mesiac, tak zrazu pokračovali útoky ďalšie. Čo ste si vtedy pomysleli? No ja som to hovoril bacharom, že ja som vám to hovoril, že vy nemáte pravého, že keď tu budem ja sedieť, ten chorý človek, možno, že sa udrží nejakú chvíľku, ale tie útoky budú pokračovať ďalej proste. Ja som sa skôr chcela spýtať, že čím ste sa zamestnávali, lebo tak akože pracovať ste v tej väznici nemohli, čiže čo tam človek robí, aby nemyslel, prečo tam vlastne je? No tak v prvom rade človek tam nemôže cez deň spať, za to sú sankcie, ale keďže není odsúdený, tak nemôže pracovať, to znamená, že môže čítať knižky, ktoré si akože, čo si vyberie zo zoznamu na... Ja neviem, na 2 týždne to bolo. A čo také? No, ako čítať knižky, písať listy svojej rodine alebo svojim kamarátom vonku, rozprávať sa s väzňami a počuť ich príbehy z herni. A dúfať, rozmýšľať. No, poďme späť. Cvičiť ešte, no. Cvičili ste. No.
Poďme späť k vášmu prípadu. Vás zadržali jedno novembrové ráno priamo v električke, ak som si to správne načítala. Za akých okolností sa to celé udialo? Tak ja som vtedy spal v električke a ono akože čo tomu predchádzalo bolo, že som mal taký, priznávam sa, že trochu prehýrený večer, že som mal vypité, že som sa opil a jednoducho bol som, si iba pamätám pre to električkou, že som bol v parku v meste a s tým, že potom ale som iba si pamätám, že som išiel do električky a potom ráno v električke ma budili policajti, že musím ísť s nimi a ja som sa pýtal, že prečo a tak a jak som s nimi vyšiel z tej električky von, tak oni, že však pozrite sa na seba, ste od hovna. Tak ja som nechápal ani, ako to bolo možné, že prečo. Ja som ani o tom nevedel, že som od toho. Ako tým, že som mal asi veľa vypité, tak jednoducho, ako keď sa občas stane u ľudí, tak zaspia proste a nevedia, nepamätajú si 2 hodiny alebo 3. Čiže vy ste zaspali niekde v tom parku? Hej. To bola zima? Tak bola zima, no. Ale tak to je to, že to je to nebezpečie, že keď ma človek asi vypíte, tak... A hneď... Ale aj bol som na takých miestach akože tak zašpinený, že ako bolo to také, že proste vyzeralo to, keby som padol proste do toho nejak nechtiac, nevedomky, neviem. Čiže oni vás hneď vám povedali, že vás zadržiavajú, lebo ste podozriví z toho, že ste ten fekálny fantom? Hneď vám to tá polícia vysvetlila? Keď ma vyťahli z tej električky, tak mi to potom povedali, no. Čo ste v tom čase vedeli o tom fekálnom fantomu? Ja som to iba raz počul od jednej kolegyne v práci a ja som ale nevedel, že je to tak veľmi medializované, pretože ja som ako veľa mladých ľudí mám veku nesledoval televízne noviny. Nesledoval som nejak moc veľa médií v tom čase, takže som nevedel, že je to až tak medializované, ale vedel som, že čo to je, lebo keď mi to spomenula tá kolegyňa v práci raz. A ja som sa im smial na začiatku, jednoducho mi to prišlo absurdné totálne. Že akože za to ma idú teraz brať. A no, neviem. Nakoniec vás zobrali a skončili ste v celé policajného zaistenia, áno. O ktorej sa teda hovorí, že to je ešte horšie ako väzba. Je to tak? No tak je to veľmi nepríjemné v tom, že vás zavrú do uzavretého malého priestoru s tým, že vám tam aj 3 dni svieti svetlo. Takže vy pomaly ani neviete, že či je deň alebo noc. A keď človek není zvyknutý na také niečo, keď to zažije prvýkrát, tak je to veľmi nepríjemné. Vy ste sa počas tých výsluchov priznali na tej polícii. Prečo? Tak ja by som to ani nebral ako priznanie, ale bráni na seba. Ako ja, aj keď som vyšetrovateľovi dával to údajné priznanie, tak som hovoril, dobre, priznávam sa vám to, aby som proste mal od vás pokoj, keďže neviem si spomenúť na žiadne alibi a vy máte proti mne nejakú rekogníciu a nemám právnika, lebo som si myslel, že ho nepotrebujem. Jednoducho ten vyšetrovateľ, ja som bol psychicky totálne zúfalý, on ma dostal do takého bodu, že ja som sa, že ako keby nemám sa už z toho ako vyviniť a ja som sa nevyznal v takých tých veciach, že ako to funguje, že napríklad, že ako to chodí v tej väzbe a tieto veci, alebo že jednoducho, keď si budem trvať na svojej nevine, tak to neznamená, že teraz nahnevám sudcu a pôjdem sedieť na 2 roky a v tom väzení ma bude niekto zneužívať alebo znásilňovať alebo takto, že budem do konca života poznačený z toho. Jednoducho ja som mal až takéto hrozostrašné predstavy a ja som sa jednoducho totálne akýby vzdal nejakej viery alebo nádeje v to, že sa z toho dokážem vyviniť, pretože že on mi tak akýby vysvetloval ten, alebo navádzal ma na to uveriť vyšetrovateľovi to, že jednoducho, keď ma 3 ženy z 5 opoznajú na rekognícii, takže to je nezlomný dôkaz, a že to mi ani moje alibi nemusí pomôcť proste. Že aj to alibi môže byť pofidérne. Jednoducho, a takto som bol tak zúfalý a bez právnika, že som proste povedal, že okej, berem to na seba, dávam vám túto priznanie. Samozrejme, on sa ma potom pýtal aj ďalej, že no dobre, ale nestačí len takto dať priznanie, ale musíte povedať aj, že tak teda, ak ste to urobili, ako ste to robili. Áno, k tomu sa ešte dostanem. No. Po koľkých hodinách toto priznanie vlastne prišlo?
čo tomu predchádzalo, koľko výsluchov, asi tie rekognície aj? Mm-hmm. No, najprv to bolo také, že prvý deň bolo to ráno, čo ma zadržali. A potom som bol na dlhých dieloch, v takej, oni to volajú, že klietka, to je akože policajná stanica na dlhých mm-hmm. dieloch, kde akože, keď je človek pod vplyvom alkoholu, tak musí tam byť, aby vytriezvel. Mm-hmm. Ale potom večer ma previezli na CPZ-ku. Mm-hmm. A potom na ďalší deň vlastne bol výsluch, ráno bol výsluch s vyšetrovateľom, potom bola tá rekognícia, a potom bol zase výsluch. Už mi bolo znesené obvinenie a bol zase výsluch. To znamená, že po dvoch dňoch v podstate. To už bolo na konci toho druhého dňa, večer. Medzi tým ste boli v kontakte vlastne len s policajtmi. Áno, len s policajtmi. Nemal som kontakt s rodinou. Samozrejme, že ma poučil o právach požiadacieho právnika. Nikdy som predtým právnika nepotreboval, lebo som nemal problémy so zákonom. A bral som túto vec ako totálne absurdnú a veril som spravodlivosť. Aj v spravodlivosť, aj v transparentnosť policajného zboru. To znamená, že ja som nevidel potrebu, ja viem, že teraz sa na to tak pozerám, že som bol veľmi, veľmi naivný chalan. Ale ja som vtedy to tak bral, že toto je jednoducho smiešné, že ešte to bude vyzerať nejak, ešte to bude vyzerať blbo, že si potrebujem na takéto niečo brať právnika. Mm-hmm. Proste, no. No a takto som na to doplatil. Priznali ste sa a následne sa rozhodovalo asi o vašej väzbe. Áno, rozhodoval som o mojej väzbe s tým, že už ma poslali naspäť do CPZ-ky. Uh-huh. No a tam som bol, tuším, že 2 alebo 3 dni od toho času a potom došiel vlastne za mnou do CPZ-ky sudca. Priamo do CPZ-ky. Áno, priamo tam. A s tým, že tam vlastne on sa ma znovu spýtal, že či sa doznávam ku skutkom. A vtedy, už vtedy som začal ja, už vtedy som povedal, že nie, nedokážem klamať proste, ja som túto vec neurobil. Už vtedy som mu povedal, že jednoducho to priznanie bolo falošné z mojej strany. On sa ma spýtal, že či na mňa vyvíjali nátlak, ale akože on to myslel, že akože fyzický nátlak, že či ma kopali, bili alebo tak. To som povedal, že nie. Ale akože psychický nátlak tam bol pre mňa extrémny, tam asi treba brať do úvahy, akože ako má človek povahu a jak veci prežíva proste a že je prvýkrát takéto situácii, takže už od toho momentu som povedal, že jednoducho nedokážem klamať, že ja som tieto veci neurobil. Aj tak ste skončili vo väzbe? Aj tak som skončil vo väzbe. A mňa zaujalo, že vy ste nepodali voči tomu sťažnosť. Prečo? No na tú sťažnosť ja som potreboval čas, aby som ju mal na niečom postaviť. Ja som podával aj sťažnosť asi po týždni, alebo po dvoch týždňoch to bolo, tuším, keď som bol už v tej väzbe, tak si to presne nepamätám. Mm-hmm. A potom aj neskôr zase sa podávala sťažnosť na tú väzbu, ale to už bolo aj, keď už boli aj vypracované znalecké posudky, čo je zase ďalšia vec, že ako bol som v C-čkovej väzbe, čo je ochranná väzba, lebo som bol vyhodnotený ako nebezpečný pre okolie. A keď mi boli správené všetky znalecké posudky, kde mi ani nenašli žiadne deviácie, ani psychické choroby, ktoré by mali... Žiadne úchylky, áno. S touto vecou. Tak tam pominuli dôvody väzby v podstate. Žiadali ste o prepustenie. Žiadal som o prepustenie a ešte ďalšie 4 mesiace ubehli, až kým ma pustili von. Potom sa dlho ako keby nič nedialo, až vo februári 2017 prišiel rozsudok a ten bol oslobodzujúci. To rozhodnutie sudcu bolo jednoznačné, že prosto žiadne dôkazy vás neusvedčovali, dokonca neuznal ani to vaše priznanie. Mm-hmm. Aký to bol pocit? Aký to bol pocit? Tak bola to taká menšia úľava, ale akože nebolo to niečo také, že idem skákať od radosti, pretože ja som bol aj tak už naštvaný na to, kam sa táto vec dostala. A že toto som bral akože, že však tak by mali veci byť, že nakoniec sa veci prehodnotia a toto. A stále som bol proste z toho, z celej tej veci znechutený jednoducho. Tam to až muselo dospieť, že som kvôli tomu musel sedieť 6,5 mesiaca vo väzbe, že mi bola naradená sexologická liečba ambulantnou formou bez nejakých odporúčaní znalcov alebo lekárov. A tá ešte trvá?
Alebo to už skončilo? No trvá to kvázi, ale akože tam, ja tam momentálne, akože mi aj psychiatrička hovorila, že tam proste, že tam nemusím k nej chodiť, lebo nemáme čo rozoberať. Na to som sa chcela spýtať, presne, že vám to vlastne nariadili, žiadne deviácie vám nezistili, čiže ako sa k tomu tá lekárka stávala, keď ste k nej chodili, že vlastne, čo ste tam mali riešiť? Pozerala na ten papier, zdvihla obočie a nevedela, čo so mnou má robiť, tak sa ma pýtala, že ako prežívam tú situáciu, tak niečo podobné, ako vy sa ma pýtate, že vlastne ako sa cítim, že po tom, čo som zažil, lebo že očividne asi bude mať poststresový syndrom. Čiže bola to skôr taká terapia pre vás ako nejaká liečba. Áno, že skôr, keby sa psychiatrička, pomôcka sexuologička stala psychologičkou. No. Áno. V tomto období ste poskytli aj niekoľko vyjadrení pre médií a v jednom z nich ste povedali, že samozrejme, že od vášho zadržania je teda ten život úplne iný. Uh-huh. Že sa ku vám prestali hlásiť niektorí kamaráti a aj členovia rodiny. Odvtedy ubehli skoro 4 roky, teda viac ako 4 roky. Dokázali ste to za tie roky spracovať a vyrovnať sa s tým, že sa vám obrátili mnohí chrbtom? Možno z časti, akože u niektorých ľudí, že sa mi ukázalo, akej sú povahy tí ľudia a že jednoducho to v živote tak chodí, že ľudia prichádzajú, odchádzajú. Čo sa týka rodiny, tak tam sa časom veci urovnali. Začali vám veriť, ste to neurobili. Áno. Tam ako nejde, akože tam nejde o to, že by mi neverili, že som nevinný, ale skôr, že niektorí členovia rodiny si veľmi zakladajú na slušnosti a jednoducho, že nezahambiť rodinu a tak. No, takže akože z čoho akože ich chápem, ale jednoducho stalo sa, čo sa stalo. No, tak. A tí kamaráti, ktorí sa vám obrátili chrbtom? To ďalej neriešim. Akože tam niektorí sa mi vrátili a s niektorými už som stratil aj tak kontakt. Jednoducho už sa aj ten čas, už ubehlo viacej času od toho a už sa aj človeku menia záujmy, už sa proste rozchádzajú prirodzene, možno, že aj bez tejto veci by sa rozchádzali prirodzene cesty človeku, ale akože celkovo mňa to poznačilo v tom zmysle, že ja som stratil dôveru v ľudí ako celkovo, ja som stratil dôveru v úspech, dôveru v spravodlivosť, dôveru v šťastné konce. Som stratil dôveru v lásku, dôveru v kamarátstva práve, dôveru proste v to, že som v štáte, kde akože štátu aspoň trochu záleží na občanoch. Ja som stratil dôveru v inštitúcie, v systém. A to je... Čo sa s tým dá robiť? Čo sa s tým dá robiť? Len nejakým spôsobom potláčať tú nedôveru? Alebo ako to znova nadobudnúť? Naučiť sa kľučkovať v tomto živote a v tomto systéme. Že to, že som stratil tú dôveru voči svetu okolo mňa, zase neznamená, že sa uzavriem maximálne do ulity a budem do konca života žiť v jaskyni. Zase treba stále bojovať a žiť ďalej, ale už byť poučený z tých chýb z minulosti. A nebyť taký naivný, jak predtým. Pre vysvetlenie asi treba dodať, že tú dôveru ste stratili kvôli tomu, že na krajskom súde nastal obrovský zvrat vo vašom prípade. Ano. Pol roka po oslobodzujúcom rozsudku krajský súd vlastne ten rozsudok zrušil a vlastne prikázal tomu okresnému vás odsúdiť. Keď ste to čítali, tak na čo ste mysleli? Ako na to, že jednoducho oni si aj tak na konci urobia, čo chcú? Že to... Že proste absurdné, no. Že ako ja som... Aj to, že proste oni o tom rozhodli, to krajský súd teda svoje rozhodnutie rozhodol už nejaké 2 alebo 3 mesiace predtým, jak... Vám to doručili. Áno, jak mi to doručili. Čiže všelijak oni tam kľúčkujú a robia si, čo chcú a nakoniec sa mi za stolom smejú do tváre. Na krajskom súde vás odsúdil, alebo členom senátu bol Richard Molnár, ktorý je teda od minulého roka obvinený. Je to jeden z tých podozrivých korupčných sudcov a on strávil vo väzbe teda takmer rok, bez pár dní. Sledovali ste tú kauzu? Čo ste si pomysleli, keď ste ho videli vy v tých pútach? Tak ako... Že jednoducho, že to, ako že keby mu tíkala časová bomba, že to je iba otázka času, kedy na takého človeka dojde. Nejaký pocit satisfakcie sa dostavil? No, tak satisfakcie, no, lebo tak, takto. Ja už sa na to tak pozerám, že veľa tých vecí ako keby boli iba dočasné, pretože takisto aj s môjim prípadom,
najprv ma oslobodili a potom ma aj tak odsúdili. Takže to, že som ho videl v tých putách, mi nedávalo nejakú vieru, že to tak ostane. Mm-hmm. Že spravia divadielko na nejaký, že je to možné, že spravia divadielko na nejaký čas, aby ľudia boli akože satisfied, mm-hmm. ale nakoniec potom si aj tak spravia svoje. Hey. Lebo, tí kľúčoví ľudia, ktorí tam asi očividne stále sú, si rozhodnú to, čo majú. Hey. Neviem. V čase, keď vlastne vás znova odsúdili, mm-hmm. tak v tom čase už bol známy vlastne Fekálny fantóm. Človek, ktorý sa k tomu aj priznal a vy ste sa dokonca stretli vo väzbe spolu s Dušanom. To bola ako čistá provokácia, že nás dali ako na rovnaké otvorené oddelenie. Rozprávali ste sa s ním? Jednu vetu sme prehodili. Ako? No jednoducho, že čo som ma spýtal, že či som to spravil, som hovoril, že nie, a ty? A on sa zasmial, akože ja keby proste to hral na to, že ja keby, že ja to hrajem a proste išiel ďalej. Čo by ste mali chuť mu povedať? Lebo však za časť asi skutkov, no. ktoré urobil on, ste odsúdení vy. Áno, lebo tie opisy, čo boli od poškodených, tak tie sedeli viacej na ňo ako na mňa. Tam, a jednoducho ja som aj v tých časoch tých skutkov nosil bradu, takže tam biologicky není možné, aby som mal bradu a nemal bradu. Napriek tomu, ako ste sám povedali, 3 z 5 poškodených vás opoznali. Hej. Ako si to vysvetľujete? Lebo aj na pojednávaní povedaní, vlastne keď boli s vami v súdnej sieni, že páchateľom ste vy. Jak si to vysvetľujem? No ja mám pocit, že ako keby niekto na nich tlačil, alebo sa na niečom dohodli. Jednoducho nejde mi to do hlavy. Ale zároveň akože tam boli aj také pochybnosti o tej rekognícii ako takej. Ja som bol jediný, asi tak možno, že najbližšie k tomu páchateľovi vzorovo zo všetkých tých figurantov. Tam boli figuranti, ktorí boli výrazne odlišní odo mňa. Ja som bol jediný, ktorý mal zašpinené tenisky. A napríklad aj to, že mi ostrihali bradu pred rekogníciou, aby som sa priblížil tomu identikitu. Ako vám to vysvetľovali, že však vám asi vás nezviazali, aby vám to ostrihali, alebo teda oholili tú bradu, čiže čo vám povedali, prečo vás idú oholiť? Tam je výhoda, že ja som tým, že som to mediálne nesledoval, tak ja som žiaden identikit predtým nevidel, takže som nevedel, ako vyzerá ten páchateľ a mne ten vyšetrovateľ natáral, že jednoducho budem vyčnievať spomedzi tých figurantov, pretože mám bradu, že som zarastený, že mám fúzi jednoducho. S tým, že ale on to akoby prekrútil podľa mňa naopak jednoducho, lebo to je ich problém, že nemajú figurantov, ktorí nevyzerajú ako ja. Oni by podľa správnosti mali zohnať takých figurantov, ktorí majú tiež bradu a fúzy. Okay. A nie naopak, že mňa prispôsobia tomu. Vy ste... A zároveň akože aj u tých prepáčte, že ho sprešujem, ale zároveň aj u tých poškodených, tam tuším iba jedna z tých rekognícií sa dá považovať ako... Že potom, že to za zákonu. Ne? Áno, za zákonu. Pretože pri jednej tam jedna osoba nevedela uviesť na základe, akých znakov ma opoznáva. Jednoducho sa tak rozhodla. A zase pri ďalšej, napríklad tam bol doložený záznam, to bola jedna poškodená, ktorá tvrdila, že má dobrú pamäť na tváre. A kedysi chodila s môjim spolužiakom, chodili sme do rovnakej školy, a ešte tam bol aj doložený záznam v spise, že ona údajne ma mala vidieť, keď ma vyťahovali z tej električky ten deň zadržania a že ma mala opoznať, že to bol on, to bol tento človek. Mimochodom, ten skutok, čo sa jej stal a ten páchateľ na Strnisko sa stal 25 dní alebo 26 dní pred tým, jak ma zadržali, keď už som mal 10 cm bradu. Takže to vôbec nedáva zmysel. No a rekognícia bola deň na to. Tak už len aj to na tomto padá tá rekognícia. Takže aj tá samotná rekognícia je deravá. Jasné. Mňa zaujalo to, že vy ste teda po svojom priznaní vyšetrovateľom povedali, že ste to robili tak, že ste si odchytávali teda moč do flaštičky a potom ste tie ženy polievali ním a tie výkaly ste si dávali do sáčku a potom ste to na ne dávali. Čo teda vôbec sa nezhodovalo s tým, ako to popisovali tie ženy. Prečo ste si, ako ste vôbec na takúto verziu vlastne došli? Je to absurdné, no to je to, že v tom priznaní, že čo mi vyšetrovateľ povedal, že ale nestačí, že pán Macko, ale nestačí, keď dáte len toto priznanie, áno, že vy nám musíte objasniť tie skutky. A tam som si musel znieť,
jedno, ako absurdne to znie, ale z fleku, z miesta som si musel vymýšľať, čo mi napadlo. Čo mi prišlo asi tak najkonvenčnejšie v takejto absurdite. Čiže to si predstavili, že ako to asi ten človek áno, robil presne, tým ženom? Ako to asi ten človek robil bez toho, aby sám sa nejak z toho zašpinilo alebo čo a proste, aby to bolo asi, ako by to najefektívnejšie asi robil proste. Tým, že potom sa ma aj pýtal, že no a kam ste utekali? Ja som, a mne som nemal šajnu, tak on to potom, ja to, takže vlastne tam sa nadiktovali nejaké tri vety ohľadom toho a potom sa to aj tak prerušilo, že no dobre, tak potom sa budeme tomu venovať neskôr. A ako to potom sa dotiahlo ďalej? Lebo... sa to nedotiahlo ďalej, toto ostalo ako pri tom priznaní, tieto tri vety tuším. Takže to je to absurdné, no. Váš otec, generál Macko, hovorí, že vlastne celá táto kauza mala slúžiť na jeho diskreditáciu. Mm-hmm. Vy tomu si to myslíte tiež? Áno, myslím si to. Myslím si to. Ako tam môže viacero vecí hrať rolu, že jednoducho tým, že táto vec bola tak medializovaná a policajti neboli schopní nájsť toho človeka, ktorý tieto veci robil, tak si tá spoločnosť už žiadala toho viníka. A prečo práve syna generála Macka? Jednak, no a tam ja mám pocit, že jednoducho tým, že otec bol vysoko postavený človek ozbrojených síl, tak tam sa dostane človek istým veciam, kde keď si asi zrejme človek plní svoju prácu poctivo, tak niekomu začne vadiť asi. Čiže lebo asi cez neho nejaké veci neprejdu, neviem. Tam by som nešiel do detailu. Potrebovali ho odstaviť z armády, hej? Áno. Mne to tak príde, že ho chcel jednoducho niekto zdiskreditovať a zároveň ako keby si niektorí ľudia tam v zákulisí navzájom pomohli. A zároveň aj policajný zbor mal už vyníka, mali riešenie situácie rýchle, v podstate dve muchy jednou ránou. Tak mi to prišlo, že aj v nesprávny čas na nesprávnom mieste, ale zároveň keď sa aj dozvedeli, koho som syn, tak si jednoducho povedali, že tak toto musí byť on, tak toto bude on. Faktom je, že váš otec sa najskôr verejne ospravedlnil za vás. Uh-huh. Ako ste sa o tom ospravedlnení dozvedeli? V base? V base, áno. Ja som to vlastne bolo? Čítal som to z časopisu, čo nám občas chodili, keď si niektorí kúpili. Teda ako tak. Ste to prijali? Jak som to prijal? No bolo to maximálne smutné, pretože vlastne on tým, že sme mali odrezaný ten kontakt, tak on vedel len o tom zbrklom priznaní, o tom falošnom priznaní prvotnom. On nevedel vôbec, čo sa potom dialo, keď došiel za mnou ten sudca do CPZ-ky, kde som povedal, že to je celé blbosť jednoducho a že nedokážem klamať ďalej. On nevedel tieto detaily ďalej, on vedel len to, čo mu médiá predostreli. Už je to vyriešené jednoducho. Zazlievali ste mu to? Nezazlieval som mu to, pretože on bol tiež v ťažkej situácii. On bol akože človek s veľkou zodpovednosťou a jednoducho bol tiež sám v ťažkej situácii a nevedel, čo si mal o tom mysleť, keďže vedel len o tom priznaní. Hej, on aj neskôr teda povedal, že to bolo ospravedlnenie bez dostatku informácií a teda, že... On sa musel nejako vyjadriť. On sa nechcel, akože on sa nechcel tak rýchlo k tomu vyjadriť, len tam aj v tej jeho práci mu povedali, že on sa k tomu musí jednoducho vyjadriť. Človek na jeho pozícii, že nemôže tieto veci ignorovať a čakať teraz mesiac, až kým niečo k tomu povie. Nestojí po boku, vám po boku a spolu ste vystupovali vlastne aj v dokumentárnom filme Očista Zuzany Piusi. A ona tento váš prípad vlastne prezentuje ako jeden z mnohých prípadov, kedy súd na moc dokáže šikanovať občana. Vy sa ako pozeráte na vlastný prípad? Ako obetný baránok. Ako obetný baránok pre účel nasytiť spoločnosť a zachrániť políciu tým, že našli páchateľa a zároveň ako obetný baránok na zdiskreditovanie človeka, teda mojho otca. O čom to vypovedá o stave slovenskej justície? Že sú to žoldnieri. Sú to žoldnieri, ktorí jednoducho tam asi peniaze hrajú veľkú rolu a keď niekto si to môže dovoliť a chce nejaké figurky mať tak, ako to má naplánované, tak peniaze hýbu svetom a justíciou. Tak mi to príde. Keď sa to stalo, keď vás zadržali, ste mali 24 rokov, boli ste po vysokej škole, predpokladám.
A v očiste hovoríte, že máte vlastne veľký problém sa zamestnať. Niekde nastalo, platí to stále, alebo už sa nám podarilo zohnať stálu prácu? Tak v podstate teraz som začal pracovať ako živnostník. Čiže sám na seba, hej? Hej, sám na seba s tým, že je možné robiť dlhodobejšie napríklad pre jednu firmu, že môžem robiť ako dodávateľ softwarových služieb. Čiže no, ste IT špecialista nejaký, hej? Áno, programátor. Uh-huh. No a takže ako tak sa dajú tieto veci obchádzať, ak by mala nejaká nadnárodná korporácia alebo nejaká väčšia firma problém s tým, že mám záznam v registri trestov, lebo väčšinou tieto väčšie firmy majú s tým problém. Celkovo je to akože problém. Čiže to je ten problém, že máte záznam v registri. Vy ste dostali 14-mesačnú podmienku, ktorá už vlastne, ale máte to kvázi odpíkané, nie? Ale záznam v registri stále máte. Áno, tam to trvá dlhšie. Tam neviem presne koľko, ale je to otázka viacerých rokov, takže... Čiže vždy bola výčitka na ten register, keď vás mali zamestnať? No, na ten register aj s tým, že jednoducho ono sa vedelo o tomto prípade a málo ľudí to chce mať na tričku. Takže ako je to celé, je to také, že keby si ľudia poznávali, že vás poznávali, že to ano. Ste vy. Mhm. Je to aj to, že je to jednoducho, je to také, je to nechutné, je to taká absurdná téma, extrémne nespoločenská a proste keď má človek dojsť do nejakého kolektívu, do nejakej firmy medzi slušných ľudí, no tak čo si mal tam človek mysleť? A je to tak, že oni vás poznávali, alebo vy ste sa cítili v tom kolektíve nepríjemne, lebo ste mali pocit, že vás poznajú. Viete, že možno mnohí o tom prípade ani nečítali, ale len vy ste si to sugerovali, že vás musia poznať. Napríklad ja, keď som sa vrátil z väzby, keď ma už prepustili z väzby, tak som dostal možnosť ešte pracovať ďalej v Amazone, až kým ma neodsúdili potom ma už podľa ich pravidel museli vyhodiť. Mm-hmm. Ale už tam to bolo také, že ľudia však ma poznali predtým a vedeli, čo sa stalo a celé mi to bolo ako nepríjemné. Mm-hmm. Ale tak mal som aspoň tú možnosť proste niekde vtedy robiť, lebo už som vtedy vedel, že to bude dosť blbé, ak prídem aj o túto prácu v tom čase. Samozrejme, že mohol by som aj presúvať krabice v Bile, v Lidli a tak ďalej, ale tak akože mám vyštudované jazyky, angličtinu, nemčinu, skončil som gymnázium, tak jednoducho príde mi to trošku také, že mám trochu naviac. No. Ako prekladať krabica. A čo ľudia na ulici? Dnes máme rúška, dneska sa navzájom veľmi nespoznávame vo všeobecnosti, ale kým teda nebola pandémia, spoznávali vás ľudia na ulici? A to sa mi našťastie nestalo, že nejak že akože neznámi ľudia, to nie, lebo tam asi môže hrať aj do určitej miery faktor ten, že každý má kopu svojich problémov, aj keď je síce vec medializovaná, tak isté veci akože zajdu časom a ľudia, veľa ľudí nie sú obzvlášť dobrí na tváre. Čo som ja si aj potvrdil pri tej rekognícii, takže... Hej. A čo vaše cestovanie MHD? Električkami. Nemáte blok? Od vtedy, čo sa stalo? Tak blok, no... Ten blok je akože celkovo, že som tu na Slovensku, že som v tejto spoločnosti jednoducho, že musím rešpektovať inštitúcie, ktoré nerešpektujú moje práva. Ale to, že ako tak, keď sa niekam musím dostať, nemám auto, nemám vodičak, tak keď sa musím niekam dostať, potrebujem použiť električku, tak použijem tú električku jednoducho. To už sa človek, cez takéto veci sa človek musí časom preniesť jednoducho a prispôsobiť sa okoliu. Povedali ste, že máte problém vlastne dôverovať tejto spoločnosti. Ako je to s vami? Ste mladý muž s nadväzovaním kontaktov so ženami? Žiadne. Ako, tak poviem to na rovinu. Nemám žiaden vzťah a treba asi v mojom prípade jednoducho vrátať aj s tým, že možno aj jednoducho ten život bude takto naďalej, až kým sa niekam neodsťahujem. Na to sa chcem spýtať. Neuvažovali ste, že odídete? Preč odtiaľto? Uvažujem nad tým. Len akože aj čo sa týka týchto vecí, že tohto prípadu aj že otec niečo mi proste hovoril, že jednoducho, že bolo by lepšie, keby že ostanem tu ešte nejaký ten čas, kým sa ešte nejaké veci nedoriešia s týmto prípadom.
aby som nemusel chodiť hore-dole, no neviem, akože rozmýšľam nad tým tiež, že by som išiel radšej do cudziny. Sice mám tu ako zo pár kamarátov na Slovensku, ale tak zase človek to ide do iného prostredia a prispôsobí sa, nájde si nových ľudí tiež. Ľudia prichádzajú a odchádzajú, nie? Chcete počkať na to, ako rozhodne najvyšší súd o tom dovolaní ministerky spravodlivosti? Podala ho v lani v novembri a stále súd nerozhodol. Čiže to je ten bod, do ktorého chcete čakať? Áno, určite chcem čakať na to. Ako to je? Čakáte vlastne, čo urobí ten najvyšší súd? Čakáte už vyše roka? Myslíte na ten prípad každý deň alebo snažíte sa to nejakým spôsobom vypudiť? Tak v podstate každý deň prebehne jedna, dve myšlienky nad tým, ale nie, že by som každý deň nad tým intenzívne rozmýšľal. Naučili ste sa to už potlačať? Áno, áno, alebo proste jednoducho potlačať, alebo jednoducho presunúť tú pozornosť inde. Jednoducho venovať sa iným veciam. Proste človek nemôže stáť na jednom mieste. Pripúšťate si aj tú možnosť, že to nevíde, že ten najvyšší súd nevyhovie tomu dovolaniu a teda bude prípad Macko uzavretý? Pripúšťam aj túto verziu, no. Len ako je mi z toho nazvracenie celkovo. Veríte ešte v spravodlivosť? To je to, že ja, ťažko sa mi verí, ako som povedal, stratil som vieru v spravodlivosť v tomto, ale v tomto štáte kvázi. Keby sa táto vec napríklad dostala do Štrasburgu, tak tam jednoznačne by som veril v spravodlivosť. Tam by mi to prostredie prišlo stonásobne nezávislejšie a transparentnejšie ako tu. Takže... Čiže ak to nevidie tu, tak budete, áno, obrátite sa na Európsky súd. Že kvázi verím spravodlivosť, ale ako v takom kontexte, že ak by to aj zahrňalo niečo, čo je mimo tento infikovaný systém slovenský, súdnický. Ale čo sa týka akože čisto, že na Slovensku, tak tam mám veľké pochyby. Čo ale nemení na veci to, že jednoducho stále budeme do posledného konca bojovať s otcom v tomto prípade. Že to už neznáme. Už keď sme takto ďaleko zašli, tak to nemá zmysel hodiť za hlavu. To bol Martin Matko a vy ste počúvali podcast v redakcii. Ja sa volám Veronika Prošová. Do počutia na budúce.